Záverečný panel 10 dokončuje ilustráciu činnosti slovenských fašistických a štátnych orgánov, dokumentuje holokaust v oblasti Strážovských vrchov, koncentračné tábory, do ktorých odvliekli našich občanov na nútené práce, a záverečná časť je venovaná výstavbe pamätníka SMP na Jankovom vršku v rokoch 1946 až 1951. Slovenské fašistické a štátne orgány sa aktívne podieľali na fašistických represáliách počas SMP a hlavne po obsadení oblasti Bánoviec nemeckými vojskami. Dokumenty sú hlavne z archívu okresného náčelníka v Bánovciach nad Bebravou a ukazujú prerušenie normálneho administrovania notármi a žandármi, problémy občanov mesta z dôvodu vybudovania barikády v meste ako ochranu pred partizánskymi útokmi, spoluprácu orgánov pri príprave a uskutočnení protipartizánskej akcie koncom novembra 1944. Je zverejnený príkaz okresného náčelníka na zabezpečenie ubytovania, stravovania zaistencov ešte 2 dní pred protipartizánskou akciou. O priebehu SMP z pohľadu slovenských štátnych úradov v okrese Bánovce podáva okresný náčelník správu o podrobnostiach partizánskeho puču vyvolaného ruskými parašutistami a židobolševikmi z 2. februára 1945 na 17 stranách. Časť o ľudových súdoch po oslobodení v roku 1945 je venovaná aj dokumentom okresného súdu v Bánovciach nad Bebravou o prerokovávaných trestných veciach súvisiacich s členstvom POHG a spolupráci s gestapom s uvedením mien osôb, o ktorých bolo rokované. Celkovo prebehlo súdne konanie proti 80 osobám. Je tu tiež dokument okresného sekretariátu Demokratickej strany o nespoľahlivých osobách z roku 1945, zoznam osôb okresného veliteľstva POHG v Bánovciach nad Bebravou. O praktikách pri výsluchoch zajatých partizánov hovorí dokument vo výpovedi zajatého partizána Juliusa Kuseho z Omastinej v roku 1958. Časť o holokauste vysvetľuje pojmy holokaust, arizácia, likvidácia podnikov Židov, transporty do koncentračných táborov. V okrese Bánovce bolo likvidovaných 95 podnikov, prevažne obchodov. Zo spomienok Jana Petrovského uvádzame príklad, ako chcel predseda Hlinkovej Slovenskej ľudovej strany získať 10 000 korún a bielu zástavu, ak vyvezie všetkých 5 Židov z obce do koncentračných táborov. V okrese Bánovce neprežilo holokaust v rokoch 1942 až 1945 679 Židov. Dokumenty okresného náčelníka a nemeckého SIPO ukazujú zoznamy Židov chytených pri protipartizánskej akcii v novembri 1944 a ich odtransportovanie do koncentračného tábora v Seredi pod dozorom POHG. Rómsky holokaust je dokumentovaný aj nákresom zaisťovacieho tábora v Dubnici nad Váhom a pamätníkmi zavraždených Rómov vo Valaskej Belej a Dubnici nad Váhom. Časť o koncentračných táboroch vysvetľuje pojmy koncentračný tábor, vyhladzovací tábor, strážne oddiely, označenie väzňov, pracovné nasadenie, výživu. Uverejnené sú fotografie a ilustrácie z koncentračných táborov, ako aj fotografia oslobodených slovenských vojakov z koncentračného tábora. Z publikácie Slováci v Mauthausene sú uverejnené zoznamy väzňov tábora, ktorých odtransportovali z Trenčína 9. a 14. až 15. februára 1945. Tieto transporty zrejme boli vopred pripravované z nedostatku pracovných síl v koncentračných táboroch. Môžeme to predpokladať na základe toho, že z Miezgoviec odvliekli mladých 18 až 19 ročných mužov, ktorí si nesplnili odvodovú povinnosť 4. februára 1945 do Bánoviec a 9. februára 1945 už išiel transport z Trenčína a podobne to bolo aj s mladými z iných obcí v okolí Bánoviec. Pamätník Jankov vršok bol vybudovaný na kopci nad Uhrovcom nazývanom Jankov vršok, kde počas SMP bola jedna zo základní partizánov. Stal sa symbolom hrdinstva a slávy, symbolom úcty a vďaky všetkým tým, ktorí bojovali za našu slobodu a v tomto boji stratili to najcennejšie, svoj život. Autormi návrhu pamätníka boli akademický sochár Jozef Pospíšil a inžinier architekt Slatinský. Investorom bola okresná odbočka Zväzu slovenských partizánov s predsedom Cyrilom Drinekom. Na výstavbe pamätníka sa podieľali občania z okolitých obcí a miest, priami účastníci SMP a dokonca i brigádnici z Moravy a Čiech. Výstavba sa robila bez akýchkoľvek mechanizmov, nakoľko v tom čase nebol na Jankovom vršku elektrický prúd a voda. Práce sa robili ručne a voda sa privážala. Mohyla bola odhalená predsedom Slovenskej národnej rady Karolom Šmidtkem pri príležitosti oslav SMP v roku 1951.
Okrem pamätníka mohyly sa vybudoval symbolický cintorín a rekreačné stredisko pre protifašistických bojovníkov. V budove spoločenského domu Jana Švermu boli na strope zasadacej miestnosti namaľované obrazy s motívmi výjavov partizánskeho boja od maliara Jána Zemana. Na čelnej stene miestnosti je výjav z dejín o Jánovi Žižkovi, husitskom vojvodcovi, po ktorom bola pomenovaná partizánska brigáda. Dokumenty zobrazujú ťažké podmienky výstavby. Financovanie výstavby bolo hlavne zo zdrojov povereníctiev práce a sociálnej starostlivosti, priemyslu a obchodu, zdravotníctva a Slovenskej národnej rady. Na stavbu sa peniaze zbierali aj formou verejnej zbierky a formou predaja vecnej lotérie. V roku 1964 boli renovované 2 partizánske bunkre, v roku 1969 bol vybudovaný prírodný amfiteáter. V roku 1971 bola Slovenskou vysokou školou technickou spracovaná urbanistická štúdia areálu, ktorá bola základom pre rozsiahlu výstavbu a rekonštrukciu v roku 1974, postavenie horského hotela Partizán, vybudovanie širokej asfaltovej cesty z Uhrovca a stavby doplňajúce areál pamätníka na pamätné miesto SMP. Investorom bol Západoslovenský krajský národný výbor v Bratislave. Práce zabezpečoval Okresný národný výbor v Topolčanoch, ktorý hotové diela odovzdal obci Uhrovec a hotel Partizán jednote SD Topolčany. Panel obsahuje aj zoznam použitej literatúry a pramene použité pri zostavovaní expozície, ktorá bola zhotovená v rámci mikroprojektu cezhraničnej spolupráce Spoločný protifašistický odboj Partizánska brigáda Jána Žižku. Koniec panelu.